Dobrý večer, vážni diváci. Som rada, že sa vám môžem po krátkej dobe opäť prihovoriť z nášho televízneho štúdia pri ďalšej zo série diskusí s poslancami za jednotlivé mestské časti. Dnes to bude s poslancami za mestskú časť Ľadoveň. A keďže táto mestská časť má poslancov najviac, museli sme ich rozdeliť na dve časti. Takže v prvej časti sa budem rozprávať s Martinom Kalnickým. Dobrý deň. S Jozefom Bernátom. Dobrý deň. A s Marcelom Matevčíkom. Dobrý deň. Takže páni, na úvod, čo sa udialo, alebo čo sa urobilo v mestskej časti Ľadoveň za posledný rok? Tak začnem ja asi z tejto strany. V podstate, ako každá mestská časť, aj my máme najväčší problém s tým, že momentálne v nútenej správe máme dosť limitované možnosti a snažíme sa ísť v takom režime aspoň tie veci, ktoré sú v havarijných stavoch, dávať do poriadku. A samozrejme, o veľa veciach sa diskutuje a veľa vecí sa pripravuje a čakáme na ten stav, kedy už budeme môcť veci zrealizovať. A či už je to téma detského ihriska, alebo je to téma okolo Medokyša, kde je lanové centrum, či je to téma ohľadne cintorina jahodnického, alebo sú to iné veci, tak všetko je závislé od toho, ako sa nám už bude dať uvoľniť peniaze a zrealizovať tieto veci. Jožko, možno ty zase ďalejšie niečo? No, ja by som to tak povedal. To, čo sa realizovalo za posledné dva roky, tak to boli veci, ktoré bolo potrebné urobiť. Niečo sa nám podarilo, niečo nie. Nechcem sa vyhovárať na nútenú správu. Jednoducho, toľko bolo prostriedkov, čo sme mohli realizovať, to sme realizovali. Hej. Je ťažké niečo teraz hodnotiť, či to bolo dobre, či to bolo správne. V podstate boli to veci, ktoré vždycky občania chcú. Väčšinou my si nevymýšľame veci, že by sme radi niečo spravili, ale väčšinou to sú požiadavky občanov. No samozrejme potom niektoré veci sa vylúčia na základe toho, že nie je dosť finančných prostriedkov, alebo jednoducho ukážu sa nejaké iné priority, ktoré my musíme akceptovať a musíme riešiť tie veci, ktoré treba. Takže niekedy aj tie požiadavky občanov sa zdajú, že sú dôležité, ale niektoré veci sa ukážu také, že sú ešte dôležitejšie. Hej. Je to tiež požiadavka občanov, ale občanov inej časti. Hej. Vždycky, čo ja viem, Ľadoveň sa skladá z jednotky, dvojky, trojky. Samozrejme, máme tam odtoky, Tomčany, Jahodníky. Viete, je to dosť veľká časť, je to niekoľko tisíc ľudí, takže je to také vlastne malé mesto. Nech sa páči. Áno, je pravda, že v podstate tá situácia je taká, že prichádzajú podnety od ľudí. To sú veci, ktoré treba riešiť. Väčšinou sú to, čo sa týka od ľudí, ozaj veci, ktoré treba akutne riešiť. To znamená, keď vzniká problém. A potom sú tu tie veci, ktoré prichádzajú, alebo investície, alebo impulzy od jednotlivých firiem, ktoré chcú investovať, ktoré sa chcú rozširovať, alebo majú nejaké nápady. A tie sa snažíme riešiť. Tie sú takisto pre nás podstatné. Ale je pravda, že niečo veľké, ktoré by sme sa vedeli chváliť, že toto sa zrealizovalo za posledný rok v našej mestskej časti, nie je. Možno, že by som dokázal povedať čiastočne, že ani nič v Martine nebolo momentálne niečo také väčšie. A ozaj dúfame, že celá táto kauza, ktorá je a ktorá nám zväzuje ruky, že sa vyrieši a že začneme ozaj ako mesto fungovať a aj tí ľudia začnú vnímať tú našu prácu, že nielen hasíme problémy, kde sú a kde niečo je, ale že niečo väčšie tu naprichádza. A možno, že aktuálne niečo, ktoré sa nám chystá alebo pripravuje a bolo to aj na včerajšom zastupiteľstve, je investícia firmy Lidl, ktorá chce urobiť svoju predajňu v našej mestskej časti pri finančnej správe. Určite ľudia, ktorí sledujú zastupiteľstvo alebo čítajú noviny alebo prípadne sú na Facebooku, vedia, že takáto investícia sa pripravuje. Ale je tam viac zhoda okolností takých vecí, ktorými ani my nie sme veľmi spokojní. Tá otázka Lidla sa už rozprávala už vyše možno, že roka a pol. K nám sa to dostalo až v nejakej takej fázi zvláštnej, že už sme o tom vedeli, že to tam má ísť a pritom úplne my sme nemali k tomu nejaké možnosť sa vyjadrovať a možno, že celé sa to tým možno, že komplikuje a my teraz
pri tom, keď sme mali dať svoje nejaké súhlasné stanovisko nás, poslancov, tak sme dali aj všetky naše informácie, ktorými sa stretávame, alebo problémami dohromady. A to je napríklad, že nachádza sa to pri časti Jahodníky, kde máme od začiatku problém s výjazdom z Jahodník. Proste máme tu na nejaký hriech dopravný, ktorý sa tu nanesie, stále ho máme a proste nie je možné podľa pravidel odbočiť z Jahodnické tohto sídliska smerom doľava. A to bola taká naša podmienka, že keď už táto veľká investícia tam ide, tak poďme to vyriešiť, poďme hľadať priestor ozaj, ako aby ľudia neporušovali tie predpisy, lebo budeme sa na to pozerať, alebo nebudeme, taká možnosť je, ale oni pod ľadovňou nám porušujú tie predpisy, proste je tam zákaz otáčania a robia to tí ľudia, bohužiaľ, takže to bola naša taká podmienka, okrem iných podmienok, ale my tú investíciu sme veľmi privítali, to je veľmi dôležité, aby to vedeli naši obyvatelia, že my nechceme niečo negovať, ale ak chceme niečo tu na priniesť nejakú investíciu, tak nemôžeme predsa dať tu na investíciu takú, ktorá im môže potenciálne spôsobiť nejaký problém, čo sa týka dopravy obyvateľov. Proste sú tam ľudia, ktorí tam bývajú a my ich musíme akceptovať. A je tam ozaj problém. Pri tom prieložtieku sú tam rodinné domy, ktoré priamo majú výjazd do cesty, ktorá by mala byť tým hlavným úzlom a preto na poslednom zastupiteľstve neprešiel táto investícia alebo tento zámer a vracia sa to naspäť. Ja dúfam, že sme nevystrašili firmu alebo investora, ktorý to chce robiť a že sa nám ozvú a že budú chcieť pokračovať v tom riešení. A ja som predniesol tam nejakú spoločnú, samozrejme nie je to iba moja nejaká myšlienka, ale predniesol som na zastupiteľstve, že vidíme alebo cítime, že sa to dá riešiť. Je to pre nás ozaj dôležité. A druhá vec je, že aby som to skrátil, proste ak nemôžeme niekde do nejakého priestoru vtesnať nejakú dobrú myšlienku, pokým by to malo okolitú dopravu nám znemožniť. My proste si toto nedovolíme aj na základe nejakých momentálnej situácie, ktorá je v Košútoch a ktorá vznikla. A všetci ľudia, ktorí chodia v Martine, vedia, že tam vznikol tam nejaký kruháč, ktorý nemôžeme ani nazvať kruháčom a je to tam buď rozbité, nabúrané, alebo sa nám to tam zapcháva. My toto proste nechceme tým ľuďom robiť, ani tým obyvateľom. A my tu prilákame oveľa množstvo ľudí, väčšie množstvo ľudí do tejto našej časti, ale proste ak ich máme tu na privítať, tak ich musíme privítať tak, aby to fungovalo, aby proste boli spokojní, že si nakúpili, vyšli a nie, aby nám tam proste hromžili. To znamená, ak sa nám to tam nedá situovať a nevieme tú dopravnú situáciu tam riešiť, tak to neriešme. Urobme tam park, urobme tam niečo inšie, urobme tam niečo menšie, urobme tam polikliniku. Je to úplne jedno. Ale my súhlasíme aj s týmto obchodným centrom, ale ozaj musíme riešiť aj širšie vzťahy dopravné. A návrh, ktorý sme my čiastočne požadovali, alebo sme sa o ňom rozprávali s kolegami, ozaj rieši aj tie Jahodníky, aj prípadnú dopravu, ktorá by mohla vzniknúť. My nevieme dneska situáciu, čo tam bude vznikať, aký bude záujem o tieto potraviny alebo o tento reťazec, ale s našou tou nejakou predstavou, ktorá by bola, vieme tú statickú dopravu ovplyvňovať aj neskôr prípadnými jednosmerkami, vstupmi, výstupmi iba, ale pri tom, že by bol proste vstup do toho Lidla. Takže toto je taká investícia, ktorú by sme privítali. My dúfame, že sa nám podarí zrealizovať a že ľudia budú spokojní, že to robíme pre nich. Takže tešíme sa aj na nejaké väčšie investície, ktoré by mali prísť a sú a budú o tom určite kolegovia rozprávať, okrem tých všetkých, ktoré nám prinášajú aj tie veci, ktoré ľudia majú a ktoré sa vyskytujú, či parkovanie alebo niečo iné. Takže možno by som ešte doplnil kolegu. O tejto investícii, o ktorej sa bavíme, je investícia, ktorá v podstate nemá súvisť s nejakou priamou investíciou mesta. Je to investícia, ktorá prichádza a platí ju niekto iný, nejaký iný investor. Tam tá schéma toho, že to niekto postaví a potom to predáva Lidl, teraz nie je dôležitá. Dôležité je to, že by mesto neinvestovalo a prišli by služby. A tie služby, ktoré sú spojené s Lidlom alebo s nejakým obchodným centrom, ktoré by tam vzniklo, sú potrebné. Občania to naozaj potrebujú. Vieme, že v Jahodníkoch je nedostatok. Je tam veľa dôchodcov, ktorí majú problém sa presúvať. Podarilo sa nám v minulom roku tam urobiť aspoň zástavku na MHD v jednom smere. Bojujem o to, aby sme sa tam dostali aj k tomu druhému smeru. Obávam sa, že to nebude také jednoduché ako v tomto prípade. Ale títo občania sú vyslovene odkázaní na to, aby chodili pešo, keď nemajú auto a skrátka ten nákup nevedia zrealizovať v tom obchode, ktorý tam momentálne majú. Čiže táto investícia je aj preto pre nás výhodná, lebo ju nemusíme realizovať z vlastných zdrojov.
to, čo povedal pán Matejovčík, je veľmi dôležité, že my sme sa tým zaoberali skutočne na zastupiteľstve, že každé jedno rozhodnutie dopravného inšpektorátu, ktoré vlastne je jedno zo štyroch podmienok, ktoré my sme ako stanovili investorovi, jednak je to, výkupná cena bude stanovená znaleckým posudkom, aby sme nemuseli rozporovať, i keď všetci sa zhodneme na tom, že pokiaľ takáto investícia prebehne, tak na tú plochu, o ktorej sa bavíme, lebo to nie je celú plochu, bude mesto predávať, tam sú aj iní majitelia pozemkov, ktorí už buď predali, alebo idú predať, tak nie je rozhodujúca. Druhá bola podmienka dopravnej situácie. Musí byť zrozumiteľná, musí sa riešiť. Skutočne tí odborníci, ktorí sa tam zúčastňujú týchto jednaní, a veľakrát sme s nimi sedeli, tak hľadajú a snažia sa nájsť tú alternatívu, ktorá bude najlepšia. Aj keď sa k nejakej vyjadria, tak ešte furt nás nápadnú ďalšie alternatívy, ktoré by to mohli zlepšiť, lebo tu nejde o ten čas, že by sme to nechceli. Všetci sme sa zhodli na tom, že sme za túto investíciu. Ale pokiaľ sa dajú veci zmeniť, skutočne sa dajú zmeniť na začiatku. Ďalšia z podmienok, ktorá tam bola, ale tá už je, myslím, splnená ku spokojnosti. Obávam sa, že to trošku časové sklznutie bolo, pretože my sme na výbore mestskej časti o tom informáciu nemali, ale bolo rozhodnutie útvaru hlavného architekta, ktorý potreboval situovať stavbu spôsobom, ktorý zase nebude diskriminovať prevádzky alebo existujúce nehnuteľnosti v okolí. No a toto sa, chvála Bohu, podarilo zrealizovať. Čiže je teraz na investorovi, má v rukách všetky naše prísľuby, ktoré vlastne keď splní, už nestojí nič v ceste. No, my máme tu nešťastnú pozíciu s istým spôsobom, pretože v našej mestskej časti sa nachádzajú veci, ktoré keď chceme zrealizovať, tak vyžadujú naozaj vyššiu výšku tej investície, lebo keď sa bavíme o Kolárke, že sme robili, že sa robila rekonštrukcia chodníkov, chodník na Bystričku, vlastne máme kúpalisko, ktoré je dosť frekventované, vrajme tú nemocnicu. To sú všetko veci, kde sa vlastne zúčastňuje celé mesto na tomto a očakáva sa, alebo vo veľkej väčšine sa realizujú z prostriedkov výboru mestskej časti. A naše iniciatívy v tom smere, že poďme to teda robiť buď zo spoločných peňazí, alebo každá mestská časť sa bude istým spôsobom podieľať na takýchto veciach, je podľa mňa už len otázkou času, kedy bude musieť takéto niečo nastať. Lebo takisto ako mestská časť Stred nerealizuje opravu mestskej pešej zóny zo svojich zdrojov, tak predsa nemôže naša mestská časť pokryť vzhľadom na to, že tu máme, tak keď sa bude realizovať nejaká rekonštrukcia, prípadne letiska, alebo aj, tak to predsa nemôže robiť naša mestská časť, aj keď to spadá pod našu takú nejakú, ten dohľad. Takže toto sú všetko veci, o ktorých sa moc diskutuje. Skutočne každý z kolegov má vo svojom odbore viacej informácií, či už je to Jožo Bernát, ktorý skutočne má asi najviac behané a najviac skúseností. Čiže to Táňa Červeňová, ktorá rieši cez hygienu veci a má taký ten iný pohľad na vec. Marcel Matejovčík sa veľmi intenzívne zapája teraz v týchto veciach tiež. Ako, každý sa snaží, len ľudia nemajú o tomto informácie. A niekedy mám pocit, že ma zastavujú ľudia, alebo aj predpokladám aj druhých kolegov. A veľa sa pýtajú. No a to je vlastne tá téma, ktorú by som tu možno chcel povedať, že pripravujem projekt, ktorý bude viac informovať ľudí o tom, čo sa deje, lebo pri každej zmene dopravnej situácie a dopravného riešenia pri Lidli vznikol nejaký nový materiál, o ktorom ľudia neboli informovaní. Napríklad máme problematiku opravy mostu, ktorý je úplne, že podľa mňa skutočne najväčším problémom, čo sa týka výšky investícií a toho, čo sme dokázali z toho, vzhľadom na neschopnosť toho realizátora vyťažiť, takisto problém. Ľudia nemajú pocit, že sa s tom niečo deje, ale máme trochu informácií k tomu, čo by tým ľuďom trochu otvorilo oči, lebo tam sa skutočne absolvovalo množstvo stretnutí, množstvo reklamácií, sú tam nejaké lehoty, v ktorých sa my musíme pohybovať. Čiže tieto informácie chýbajú a vidíme o chvíľku na vonok s takým projektom, ktorý vlastne bude tých ľudí informovať a bude taký interaktívny, že skutočne tie informácie budú čerstvé, priame a rýchle. No, tak, je to otázka času, možno mesiaca, dvoch a už občania budú dosť intenzívne o tomto informovaní. Vy sa ako poslanci za mestskú časť stretávate aj za účasti občanov, že napríklad oni sa môžu prísť, spýtať sa a mať vlastné dotazy?
Áno, myslím, že dám slovo aj kolegom, pretože som sa rozhovoril. No, to nevadí. Ja som rád, keď niekto hovorí. Lebo takto. My občanom dávame možnosť sa zúčastniť na výborov mestskej časti, aj chodívajú pravidelne. Niekedy je to také narazové. Niekedy vieme, kde sa stretneme, niekedy presne nevieme, kde sa stretneme. Keď máme dlhší termín normálneho výboru mestskej časti, hej, pravidelného, tak tam ten termín, aj to miesto je jasné. Tie mimoriadne sú také, aké sú. To znamená, keď je nejaký problém, tak sa rieši hneď. O tých väčšinou občania nevedia. Ale o tých pravidelných výboroch mestskej časti väčšinou to býva prvý pondelok v mesiaci. Hej. Aj napríklad teraz najbližší výbor mestskej časti máme 6.2. Hej. Ešte nevieme presne, či to bude v takej kancelárii alebo v takej zasedačke, ale bude to na mestskom úrade, v budove mestského úradu. Tak aby to občania vedeli, že na tom výbore napríklad mestskej časti sa môžu zúčastniť. Možno, že aj dotaz, že by mohli napísať buď pod jedným alebo druhým menom a te sa potom tam vyberú na stôl a môžeme sa im venovať, keď nemôžu prísť, samozrejme. Hej. Ale oni pravidelne chodia, keď sme mávali výbory u Martina Kalnického, tak bežne tam bývalo 4, 6, 8, 10 občanov, niekedy aj viac, keď bol nejaký problém spoločný. Hej. Ale ja by som sa ešte vrátil k tomu Lidlu, lebo to tu nezaznelo, aby ľudia vedeli. Výbor mestskej časti sa tým zaoberá už vlastne druhý rok. Hej. Prvý raz to bolo také ako cvičné, by som povedal dosť, a teraz to ide už tak, by som povedal, na ostro. Výbor mestskej časti, keď sme sa na tú tému poradili a nebolo to ako len z našich hlav, lebo nie sme vševedovia, tak bolo to aj z hlav odborníkov a sme prišli na to, že v podstate by sme ich mali obmedziť nejakými štyrmi podmienkami. Ako Martin povedal, dopravná situácia. My si predstavujeme tú dopravnú situáciu vyriešiť tak, aby sa dalo spraviť všetko to, čo občania majú predstavu. Investor zase má svoju predstavu. Nechce dať peniaze na to, lebo má peniaze určené na niečo iné. Ale musí byť nejaká hrana, kde sa povie potiaľ to, my môžeme ustúpiť a viac už nemôžeme ustúpiť. To bola tá dopravná situácia. Druhé bolo napríklad parkovanie občanov z okolitých rodinných domov, prípadne aj z panelákov, v nočných hodinách na parkovisku Lidla. To by sme... Zdarma. Áno, zdarma. To sme chceli, aby toto bolo. Aby to nebolo tak, že parkovisko bude zírať prázdnotou a ľudia sa budú tlačiť so svojimi autami tak, ako je to teraz. Ďalšia vec bola, a to útvar hlavného architekta požadoval, umiestnenie budovy podľa ich dispozícií. Hej. Lidl musel ustúpiť a jednoducho prerobil danú štúdiu umiestnenia stavby a tým pádom je určitá spokojnosť. Hej. Ďalšia vec bola tá, ktorá hovorila o tom... Výkupe pozemkov, lenže to sa už teraz nerealizuje, lebo bude sa prenajímať. Aspoň tak bolo v poslednom mestskom zastupiteľstve povedané, že mesto nebude predávať pozemok, ale ho prenajme. Aspoň zatiaľ je taká situácia. Takže to je ten ďalší bod. A ďalší bod je premiestnenie autobusovej zastávky Prieloštek. Nemyslím zlikvidovanie, ale presunutie o nejakých 20 metrov smerom, možno že smerom na mesto, alebo možno že neviem, to spravia odborníci, len vieme, že to požadujeme, lebo tá zastávka tá nebude môcť byť. To sú tie štyri základné body, ktoré vlastne sa dostali aj do včerajšieho uznesenia ohľadom Lidlu. Celkové uznesenie neprešlo, ale prešiel tento dodatok, prešiel zastupiteľstvom, čiže to už uznesenie musí byť a nám išlo hlavne o to, aby sa veci z výboru mestskej časti akceptovali mestským zastupiteľstvom. Čiže toto už je ako legálne a v tomto sa bude pokračovať asi týmto spôsobom. My požadujeme, my by sme chceli, aby Lidl vyriešil dopravnú situáciu tak, aby toto dopravný inžinier z dopravného inšpektorátu odobril. Predsa nemôžeme akceptovať nejaké veci, ktoré nie sú odobrené. To musí byť odobrené orgánom štátnej správy, ktorý sa týmto zaoberá. Tak asi toľko som celkom uvidel. Možno na doplnenie, ak niektorí z našich divákov nevedia, o ktorom presnom mieste hovoríme, že by tento obchodný dom mal stať. Jo, tak keď mám slovo, tak ešte poviem. V podstate asi všetci ľudia si pamätajú Ličkovský dom, ktorý vyhorel. Mesto zrekultivovalo tento priestor tak, aby troška vyzeral. A práve to je ten priestor, alebo lepšie povedané predpolie Lidla, kde by mal Lidl stať. Mal by stať v tesnej
blízkosti, tak aby neobmedzoval tú polikliniku Senium. Hej. Takže je to zhruba ten priestor medzi ulicou, ktorá spája, ako sa odbočuje smerom na Bystričku a hlavnú cestu na Jesenského. To je vlastne, ako je zastávka Prieroštek. Tam v podstate by ten Lidl mal stať. Pri daňovom úrade. No, zelená plocha pri daňovom úrade, ktorá je najväčšia, čo tam je. Mm-hmm. Čiže v súčasnosti to vyzerá tak, že investor vie o týchto vašich požiadavkách, ktoré teda máte, a je na ňom, aby sa rozhodol, že čo urobiť ďalej. Áno. Je on na ťahu. Ešte ak ja môžem k tomu povedať, ako my takisto privítavame aj tú investíciu aj kvôli súčasnej poliklinike, ktorá tam vznikla. Tá poliklinika sa nám tak rozrástla, že možno, že neviem, percentuálne obsadená, ale nepribudli nám tam žiadne parkovacie miesta. Ja som veľmi rád, že aj investor alebo Lidl komunikuje s majiteľom tejto polikliniky a tiež tam je nejaká spoločný nejaký konsenzus, že v podstate aj to parkovanie by mali využívať aj tí pacienti, prípadne lekári, čiastočne zadarmo do určitej doby. A takisto určite tí ľudia, ktorí prídu využiť nejaké zdravotnícke služby, tak už predsa, keď sú tam, tak využijú ten Lidl. Takže oni v podstate sa veľmi dobre dohodli a takisto tie parkovacie miesta by si mali šerovať medzi sebou a mali by slúžiť spoločne, lebo v podstate pribudla nám tam budova, ktorá sa celá opravila, pribudlo tam veľa ambulancií, chodí tam veľa pacientov a tá hlavná Kolárova, ktorá tam je, tak v podstate tam nám začínajú parkovania na trávnikoch, pomedzi, porušovanie parkovania aj pri tej charite, aj na jednej, aj na druhej strane. Takže my toto takisto privítame aj z tohto pohľadu. Ale ešte, aby sme nevravili iba o Lidli, ja som veľmi rád, že aj ostatní poslanci, ktorí v podstate nie sú za Ľadoven, Tomčanie, Jahodníky, akceptujú naše názory a to im musím veľmi pekne poďakovať, že v podstate nás počúvajú a v podstate môže povedať, tak niečo si tam robíte, tak nám to môže byť jedno, ale ozaj aj tie hlasovania ich sú také, že nás akceptujú naše názory a že povedali, že ak sa chcete vy, poslanci, poznáte tú najlepšie tú situáciu, ktorá tam je a intenzívne na tom pracujete, takže nás tom podporujú, lebo môže sa stať, že povedia, no tak ako to je váš problém, nás to nezaujíma. Takže to je veľmi dôležité, že ťaháme za jeden povraz a vieme o tom veľmi dobre, aby som tú dopravu uzavrel. Tu sa nám prerába Prior. My takisto očakávame, je tam navrhnutá nejaká dopravná situácia, kde sa bude dať odbočiť do protismeru alebo do terajšieho protismeru smerom doprava, keď budete prichádzať od kostola k ekonomickej škole alebo k obchodnej, alebo ako momentálne sa volá. Presný názov nie je podstatný, aby sa dať odpočiť doprava. To znamená, my očakávame tiež, čo tam vznikne. Je to na nejakej hranice výboru mestskej časti Stred a našej. To znamená, tiež komunikujeme spolu a sme zvedaví. To znamená, my tiež musíme zvažovať veľmi dôležité. Má tam prísť svetelná križovatka. Tak keď zoberieme, máme svetelnú križovatku pri pošte. Vznikne pri Priore. Máme pri katolíckej fare, máme ďalšiu križovatku svetelnú. Je to veľmi dôležité, ako to tam, a nevieme, ako sa to tam bude celé vyvíjať a možno, že sa ja som sa na tým teraz popri tých všetkých veciach dopravy zamýšľal, že možno, že my budeme musieť tak tú dopravnú situáciu tam riešiť, že ten chodník prechodcov, ktorý je pri fare, možno, že nebude môcť existovať, lebo sa nám to tam začne zapchávať a bude sa môcť využívať na prechod možno, že iba podchod. Aj to sa môže stať. Keď nebudeme vedieť robiť a začne sa nám to zapchávať, tých variant môže byť viacej, ale musíme vedieť s tým pracovať a takisto sú napríklad pripravované veci, ktoré sú dôležité, a kebyže idem, čo som chcel tiež povedať, že sme veľmi radi, že komunikujeme spolu aj jednotlivé mestské časti, ktoré sa dotýkajú čiastočne alebo kompletne a nás to zaujíma takisto. A viete, že o tom veľmi dobre, že sa pripravuje kamocentrum celé bývalej neografii. Ministerstvo vnútra túto budovu kúpilo. To znamená, tá investícia, by som povedal, že je tam ozaj, že tam bude snaha a ak sa nič nezmení, má tam ísť všetky zložky policajné, tam má ísť dopravný inšpektorát, vyšetrovatelia, katastrálny úrad, celý okresný úrad sa tam má stiavať. Je to 400 ľudí. Už popri tom, ako riešime aj iné veci, zaujímame sa o to, ako ideme tam riešiť dopravu. Je to pre nás veľmi dôležité a to je presne ten istý príklad. Ideme niekde do nejakého priestoru dať niečo, kde nám tam prídu tam zamestnanci, prídu tam klienti. Aj toto je veľmi dôležité pre mesto, takže tých vecí riešime nielen v našej časti, ale o to by som nerad odbrať. Ale tá dopravná situácia sa musí, aby sme to uzavreli, ako celý generál. Nemôžeme my zobrať len maličkú časť okolo finančnej správy, že vyriešme vstup, výstup a viacej nás nezaujíma. My musíme riešiť aj prípadne investície, ktoré vznikajú v iných mestských častiach, ako sa nám to bude celé naväzovať. Takže ozaj je to také, že netreba sa pozerať len na jednu maličkú časť, toto nám vyriešte. To nie je správne a už sme ponaučení z niektorých vecí. Takže
Ja som rád, že tieto investície ďalšie sa tu napripravujú a že toto budú ďalšie služby, ale to je už, že predsa je to investícia stredu, ale je to tiež dôležitá informácia pre ľudí, že tá centralizácia a tie služby, aby mali pod jednou strechou, sa pripravuje aj v centre a plánuje sa takisto aj to, buď to Vajanského námestie riešiť, alebo niečo. My budeme veľmi radi, keď vyjdeme z nútenej správy a budeme môcť začať prerábať, aby ľudia videli, že tu prišla nejaká väčšia investícia, aby to ozaj pocítili, nie len, že je niekde zalátaná nejaký kanál pred nejakým domom, alebo nejako, že niekto má spílený strom. To sú také veci, ktoré ľudia niektorí necítia. Takže aj tie veľké investície sa tešíme, že, alebo dúfame, že sa nám to podarí a chceli by sme ozaj robiť a my sme preto všetci kolegovia išli do toho, aby sme pracovali pre tých ľudí, aby sme riešili ich problémy, aby sme boli nejaký sprostredkovateľ ich problémov medzi mestom a ich bydliskami. Takže ale poďme k našej mestskej časti, podľa mňa. Ešte by som sa vrátil ešte na moment tej doprave, lebo to tu musí zaznieť. Neviem, všetci sa tomu dosť vyhýbajú. Nikto nechce riešiť MHDčku. MHDčka, predsa, keď hovoríme o doprave, to znamená deliaca čiara Kohútka medzi Stredom a výborom mestskej časti Ľadovej Jahodinky Tomčany. MHDčka by mala zachádzať na stanicu. Vo všetkých kultúrnych mestách, a nehovorím o meste, ktoré má skoro 60 000 obyvateľov, je to spravené tak, že MHDčka chodí na železničnú stanicu. A nielen MHDčka, ale aj diaľkové spoje. Veď je to na hanbu, že človek, ktorý vystúpi na železničnej stanici, musí ťahať svoj kufor 300 metrov na MHDčku. A to nehovorím, keď ide smerom opačným na Vrútky. Veď to je ostuda. Nikto s tým nevie nič urobiť, ale treba to už konečne rozlúsknuť. V generáli dopravy to musí byť jasne naznačené, že jednoducho zastávka bude presmerovaná, celý prúd autobusov bude presmerovaný. Samozrejme, nemusia byť všetky, ale to je na odborníkoch. Ale tam tie autobusy musia chodiť. A raz sa to už musí aj povedať a raz sa musí, okrem toho, že rozprávame, sa to musí aj spraviť. Toľko. No ešte k tej doprave, samozrejme, že toto sú veci, ktoré treba riešiť. Ale jedna z vecí, ktoré to Marcel nespomenul ešte, vec, že sa vlastne investuje v časti bývalej Stoličkovej, kde zase je ďalší prúd. No to bude úplný masaker, podľa mňa, na tej križovatke pri ekonomickej škole. A preto vznikli aj niektoré snahy, ako odľahčiť tú dopravu priamo v centre. Bola obrovská téma, ktorou sme sa zaoberali, bol obchvat mesta, kde sme vrátili, samozrejme, nie za každú cenu riešiť obchvat takým spôsobom, že rozbije zóny nezmyselne. Vrátili sme to späť. Je to vlastne južný obchvat mesta, ktorý by mal byť napojený potom ďalej. Keď som sa tam, však ja tam bývam, chodívam tam dennodenne v podstate, a keď som si to predstavil, že čo by to prinieslo, skutočne to treba urobiť citlivo. To je ďalšia téma možno, ktorá je naväzne na túto dopravu veľmi citlivá. No a som rád, že teda sa nám podarilo zastaviť veci a teraz sa rozpracovať ďalší projekt, ktorý by mal citlivejšie riešiť túto tému, lebo keby sme si tam navaľali diaľnicu, tak asi o tú najkrajšiu časť mesta, ktorú podľa mňa súhlasia aj občania z iných mestských častí, by sme v podstate zničili. Ale není to len, vravím, doprava, ale je tam ten súvis tých vecí, ktoré, vravím, tí ľudia, keď nemajú informácie, príde občan, spýta sa, že prečo toto je tak, ako to je, tak vysvetľovať celú túto genezu nie je také jednoduché. Samozrejme, že stretávame sa s občanmi, ktorí sú výrazne aktívni, výrazne komunikujú, informujú sa, často chodia, navštevujú. Aj výbory mestských častí, hlavne keď sa dajú do skupín, keď išlo o nejaké investície, kde sa napríklad rozprávalo o stavbe niekoľko poschodovej budovy na vlastne Sklabinskej ceste, kde sa vlastne došlo k tomu, že by sa tým jednak ako ľuďom na okolí ublížilo. Zase ja som ináč názoru toho, že toto treba rozdebatovať. Nemôžu predsa ľudia zastaviť investíciu, ktorá je prospech mesta, ale tu sme prišli na to, že by to bola naozaj hlúposť a hľadáme cestu, ako vlastne sklbiť záujmy investorov aj tých občanov. Čiže toto je najdôležitejšie, vedieť tých ľudí informovať a vedieť im odpovedať a pripraviť sa. Zase tí ľudia, myslím si, že nemajú problém hocikedy nás skontaktovať
a dostať sa cez pozvánku na výbor mestskej časti a svoj problém odprezentovať. Každý z nás to robí aj v svojom súkromnom čase, aj mimo mestských, výboru mestských častí. Takže toto možno by malo byť aj pre tých ľudí jednoducho sformulovať svoj problém. My ho môžeme rozobrať a keď má niekto nejakú ďalšiu informáciu, niekedy stačí len zodpovedať. A keď je treba vysvetliť problém, lebo často sa stretávame s problémami ľudí, keď sa stretávajú dve skupiny, ktoré sa medzi sebou nevedia dohodnúť a tá úloha toho mediátora sa od nás očakáva, ale vždycky sa snažíme, ako sme spomínali, oprieť o ten zákon, o to, čo má vplyv aj do budúcnosti a tak ďalej. Čiže toto je možno ešte tá najťažšia taká tá investícia do toho času, lebo už keď máme peniaze na účte a nájdeme ihrisko, ktoré treba postaviť, tak to je to, čo nás skutočne baví, posúva. Na konci po roku vidíme, že decka sa hrajú, ale keď máte medzi sebou dvoch rozhádaných a teraz ich máte dať dohromady, nakoniec vyjde z toho nejaký produkt, kde vždycky jeden zostane s tým čiernym Petrom, aspoň si to myslí. Čiže toto sú možno tiež také témy, že tí ľudia by mali predchádzať tým problémom a zo začiatku sa pýtať, informovať. Myslím, že ani jeden z kolegov nie je tak na tom zlé časovo, že by si ten čas nenašiel. Čiže treba sa, máme naše mená pred zavináčom martin.sk, hoci akokoľvek sformulovaná vec, s kontaktom samozrejme spätným je úplne najlepšie riešenie. Máme teraz čas, sme na televíznych obrazovkách, možno, že vieme povedať nejaké ďalšie projekty, ktoré sa v mestskej časti chystajú? No, aby sme nerozprávali len tak do vetra, skúsime niečo povedať také konkrétnejšie. Samozrejme je to troška tiež o tých peniazoch a o tých problémoch, ale nejdem to stále sa na to vyhovárať. Jednoducho život ide ďalej a mali by sme čosi postúpiť. Ja sa vo výbore venujem takým, by som povedal, dvom veciam. Sú to také dva, dá sa povedať, že extrémy. To znamená malé deti, to znamená detské ihriska, aby deti boli na ihriskách, aby bol od nich z toho paneláku, lebo hovorím hlavne o tých panelákoch, aký taký prehľad, aby tá matka alebo ten otec vedeli, čo ten jeho synátor alebo tá dcera vyvádza, alebo vnuk, alebo vnúčka. Takže snažíme sa budovať detské ihriska, ktoré sú ale samozrejme certifikované, to znamená bezpečné. Chceme sa venovať týmto veciam tak, aby to troška nadobudlo nejaký štandard. Veď tie ihriska, ktoré sú tam, tie zemegule a rôzne hojdačky a rôzne kolotoče, to už dávno prežilo. Hej. My aj sa pokúšame niektoré tie veci dávať do poriadku. Viete, ale ja viem, ako to skončí. Skončí to nejakým natretím nejakou farbou a nejaké to vylepšenie asfaltovej plochy a tým to skončí. My chceme tak, aby to bolo tak, ako to má byť. To znamená, že je vypracovaná štúdia, že podľa tej štúdie sa pripravia podkladové vrstvy a potom následne budú umiestnené prvky, prípadne zariadenia, ktoré toto detské ihrisko má obsahovať. Hej. Napríklad teraz konkrétne chystáme dva ihriska. Zatiaľ mám štúdiu len jedného ihriska, to znamená na ulici Mazúrová. Tak máme to pripravené napríklad v dvoch variantoch. Neviem, ako to ľudia uvidia, ale tie varianty sú asi nasledovne. Najprv by som povedal, že čo pri tomto ihrisku chceme aj celé okolie vyriešiť. My by sme chceli vyriešiť napojenie jahodnického cintorína na jestvujúcu Brezovú alej. Chceli by sme napojiť toto ihrisko, ten mlátový chodník, ktorý je tam popred ubytovňu seniorov. Chceli by sme aj tento chodník dať do poriadku. A samozrejme, je tam pripravený aj ďalší projekt, to znamená na týchto 14 parkovisk. Tie parkoviska vlastne sú v susedstve s plotom jahodnického cintorína. Celý tento projekt by sme chceli zrealizovať. Uvidíme, ako budeme finančne na tom. No, proste neviem, musím sa pousmiať. Je to dosť peňazí, ale to, čo sme napríklad zrealizovali na Lermontovej ulici, hej, tamto, samozrejme, sú tam dva tábory tiež. Hej. Takí, čo nemajú deti ani vnúkov, tak tí sú proti, lebo ich deti rušia, keď po obede odpočívajú. Ale sú tam aj ľudia, ktorí si toto ihrisko oceňujú tým, že on má prehľad, čo ten jeho syn alebo dcera robí. Toto by sme chceli asi v tom istom duchu, ako to je na Lermontovke, urobiť. Je to
ihrisko, ktoré je momentálne, ale už tam není z tých prvkov funkčné v podstate nič. Je tam jeden domček odsadený, ktorý vhodne umiestníme niekde inde podľa toho, ako nám to vyjde. Malo by to slúžiť, je to rozdelené na dve časti, malo by to slúžiť menším detičkám a potom takým nejakým do 14. Chceme to realizovať preto, že do 14, aby to neskončilo tak, niekedy na tej Lermontovej sa deje to, čo sa nemá diať. To znamená, že na tom nálom štadióne, ktorý má asfaltový povrch, hrajú tam chalani 18, 19, 20 roční. Jasné, že tí robia úplne iný hluk, ako robia nejaký tí 14 roční. Chceme to robiť pre týchto ihriskov, chceme robiť pre nejakých tých tínedžerov, aby sa mali ide vyblázeť, aby sa nezašívali po pivniciach a kadial tadial. Hej, to je napríklad, máme tu dve možnosti, také prvky. Uvidíme, ako nám to finančne vyjde. Bude tam napríklad pieskovisko kryté plachtou, tak ako na Lermontovke, tak ako to má byť. Má sa tam piesok vymieňať, má sa to zaplachtovať. Na Lermontovke to máme zabehnuté tak, že tí občania nadobudli k tomu nejaký vzťah a sami si to odkrývajú a sami si to zatvárajú. Je to presa o tých ich deťoch, o zdraví ich deťoch. Ich detí, pardon. Takže to bude takisto aj tu spravené. No. Možno, že kedy? Či to tento rok už? Alebo do budúcnosti? Je to investícia väčšia. Neviem, ako nám to finančne vyjde. Ja poviem na rovinu. Ale budeme sa snažiť v tomto projekte pokračovať. Ďalší projekt podobného typu chceme umiestniť na Puškinku v tom kline. Neviem, či viete, kde to je, ako je posledný. Tam sú 3-4 vysoké baráky a pri tom poslednom smerom na Pribinku tam je priestor, kde by mohlo byť tiež takéto multifunkčné ihrisko. Detské, hovoríme, musí to byť detské ihrisko. Ja sa týmto veciam venujem. No a potom sa venujem tým veciam, to je tá druhá strana, tým, ktorí už nemôžu rozprávať, to znamená cintorínom. Mám takú predstavu, že by sme mali spraviť niečo s Varošovskou hrobkou. Ja som sa ho snažil zachrániť, letva sa to podarilo, že ho nezburali. Teraz by som chcel, aby sme ho dokázali dostať do majetku mesta a aby sme ho dokázali zrekonštruovať. Ide o to, že čo v tej hrobke bude. Niekto to, pôvodne sme mysleli, akože by to mohla byť aj márnica, lenže tam je toľko predpisov súvisiacich s prevádzkovaním márnice, že to asi nebude možné. Ale ten objekt robil architekt Bula, má to nejakú určitú pre jahodník, ľudí z Jahodník, určitú historickú pamiatku. A ja si myslím, že kto si takéto veci neváži, hej, historické, to, stojí to tam Mari len 100 rokov, ale je to predsa. Bola to voľakedy hrobka Várošovcov, ale tam už tela nie sú. Hej. Tela sú premiestnené na národný cintorín. Takže predpokladám, že to by bol tiež taký môj nejaký projekt, predpokladám, že do konca volebného obdobia. Neviem, či sa podarí, ale budem v tom robiť tak, aby sa to podarilo. Možno, že ešte k tomuto detskému ihrisku, lebo tá investícia, čo Jozef spomína, je skutočne náročná. On hovorí, že bude to stať veľa peňazí, ale má to svoj význam a robiť veci komplexne a poriadne. Čiže tam si treba dve veci, aby som chcel občanov o toto poprosiť, lebo skutočne bolo načrtnuté, že my sa nejakým spôsobom zaoberáme nejakou investíciou. Tá investícia prebehne, potom tamto detské ihrisko vznikne. Skutočne to nie je jednoduché niekedy zrealizovať. Pri tom, keď to robíte ešte vlastne na mestských pozemkoch s mestskými peniazmi, musí to splňať určité štandardy bezpečnosti. Každý, kto má deti, má predsa jasný záujem, aby sa mu detsko hralo predsa v bezpečnom prostredí. No a už keď takáto investícia prebehne, sa často stretávame s tým, že tí ľudia, ktorí to majú, dá sa povedať, nie že pod oknami, ale majú k tomu dohľad, tak veľakrát sme riešili tie pripomienky občanov, že vlastne deti sa tam hrajú. Tu by som skrátka ako chcel podotknúť, že zmyslom tej spoločnosti, ktorá má niečo budovať, by naozaj malo byť to, že im vytvárať prostriedky. Všetci vieme, že je problém s deťmi, nemajú sa kde hrať a keď sa majú kde hrať, tak ich predsa odtiaľ nemôžeme vyhadzovať. Čiže skôr by som poprosil občanov, aby takéto investície brali
ako niečo dobré, hej, lebo mať detsko, ktoré mi behá na kolieskových korčuliach po ceste, kde je premávka, je asi väčšie riziko, ako keď mu dáme perfektné ihrisko, ktoré fakt je úplne super. Akurát to, že detsko keď dá gól, tak sa zaraduje, no a toto predsa by nemal byť dôvod na hádku. Ale v súvislosti s týmto ešte chcem povedať, že takisto ako sú tieto ihriska, môžeme robiť aj veci, ktoré nám nebudú nás až toľko peňazí stať, ale napríklad cesta na Medokyš, podľa mňa to je zase moja taká srdcovka, že je to miesto, kde sa veľa ľudí chodí prechádzať, kde je to v podstate miesto, kde sme sa zaoberali už viackrát možno nad Medokyšom výstavbou nejakého parku, ktorý bude pre ľudí prínosom, takisto to lanové centrum, i keď teraz sa bude zrejme presúvať kvôli napadnutiu lesa škodcami. Je také miesto, kde by sa mohlo stretávať viacero ľudí, ale problém je tam v tom, že máme kopec nezodpovedných vodičov, ktorí jazdia po tomto úseku skutočne nepriateľne. Neboli vypočuté naše prosby o to, alebo tie žiadosti dopravného inšpektorátu, aby tam vznikla zóna, pretože iba z jednej časti je to obývané, z druhej nie, čiže nemôže tam pribudnúť ďalšia značka. Tá 50-ka nie je podľa mňa dostatočná, tak sme tam dali inštalovať dva vlastne spomalovače, ktoré sme umiestnili pod svetla a myslím, že je to tam teraz už trošku bezpečnejšie, ale aj tak je to miesto, kde by sa dalo takto robiť. Čiže to sú veci, ktoré sú ako dobro a mali by to ľudia aj tak brať a nie ako skrátka tá vec, ktorá to prináša, to spontánne by tým ľuďom asi vadiť nemalo. No a, ale bohužiaľ veľakrát sa stretávame s tým, že musíme takéto podnety riešiť a venovať sa im. Jak môžem? Možno, že sa zase nepriamo dostanem nakoniec pri tomto vstupe aj zase k tej doprave. Ako je pravda, že na tieto veci potrebujeme my peniaze, mesto, mestská časť, alebo musíme možno, že nejaké investície niekde oklieštiť, aby sme nazberali na niečo väčšie. Hej. To je dôležité, ale my musíme sa samozrejme snažiť sa aj komunikovať s mestom, aby to nešlo iba z našich peňazí. Ale z tých investícií, čo sú možno, že pre nás takisto podstatné sú, ako prípadne sme sa bavili o tom Lidl, že niekto donesie kapitál ku nám a niečo vytvorí. A možno, že kebyže sa troška zase prejdeme z jedného cintorína na druhý cintorín, alebo za cintorín, ktorý tu nám máme, národný cintorín, tak v decembri sme, myslím si, dávali zmenu generelu, alebo riešili sme tam celkovú tú zmenu, ako sa to bude Malá Hora ďalej posúvať a ako sa bude vyvíjať celé to územie a jedna zo zmeny, ktorú už dávno bolo schválené, bolo územie Bilbao. Je to pre nás takisto veľmi dôležité. Bilbao troška zmenilo svoj charakter. Malo to byť čisto paneláková záležitosť a troška sa to zmenilo a pôjde to troška do nižších panelákov, ostanú aj vyššie, ale je to pre nás takisto veľmi dôležité. Potom sa možno, že dostaneme aj k tej doprave, ale neskutočne veľa ľudí nám chodí bývať mimo mesta. Pre nás je podstatné, aby sme vytvorili podmienky mladým rodinám, aby nám ostávali v meste. A hlavne kvôli tomu, že keď chceme takéto veci investovať, tak v podstate to ide z nejakých daní. A tí ľudia potrebujú, aby nám platili dane tu, aby nám neplatili v Sklabini, niekde inde. My musíme robiť, to je taký konkurenčný boj. A my musíme vytvárať tie priestor, aby tí ľudia mali kde bývať. Takže je veľmi dobrá, veľmi by sme chceli túto investíciu, aby sa začala realizovať. Ale tam znova narážame na tú dopravu. Proste, ak si tam má niekto kúpiť nejakú bytovú jednotku, alebo začať tam bývať. A predstavte si, že by sa zrealizovalo toto celé až po to družstvo Tomčany, prípadne majú tam pribúdať ešte ďalšie rodinné domy a má sa to ešte rozvíjať, aj keď to už nie je naša mestská časť, za nemocnicou, za fakultou, má tam vzniknúť ešte ďalšie priestory. A to je neskutočné množstvo aut, je to doprava statická, je to množstvo ľudí, či už na pešo, alebo autami, alebo dopravou, prípadne posilnenie bude musieť vzniknúť, čo sa týka autobusovej dopravy, ak by vznikol táto časť. A my musíme ozaj rozmýšľať veľmi, veľmi dopredu, lebo dneska doprava nie je tak, že ako nám sa tu začína niečo zapchávať pri priore, poďme to riešiť a vyriešime to do mesiaca. To je o tom územnom plánovaní. To proste musíme my vyhodnocovať a ak sa nám... My už teraz máme problém, čo ja tvrdím, že dosť veľký problém, predsa nie je normálne, aby obyvatelia, kde sa nám rozrastla Diaková, Drážkovce, Sklabiňa a ozaj nám tam pribudlo veľa rodinných domov, čo je dobré, nech sa rozrastajú. Kto chce byť v rodinnom dome, nech si nájde formu takú, akú chce. Tomu nechceme zabraňovať. Ale
pracuje treba stroja v Žoske alebo v Kii a ide autom, nie je normálne, aby nám autá chodili okolo kostola, okolo priora, aby nám zapchávali dopravu v centre. Proste dediny nám prechádzajú cez centrum. My musíme riešiť tú dopravu a je pravda, že ako povedal Martin Kalnický, že nemôžeme sa úplne my teraz, ako príde, samozrejme, keď niekomu máte niečo urobiť, či cestu alebo panelák pred domom, tak samozrejme petícia. My to akceptujeme, nikomu to není priateľné. A tu nám bol naplánovaný a dlho bol, v generáli bol obchvat, mala tam byť štvorprúdovka. To mal byť obchvat, to mal byť východný obchvat, ktorý tam bol. Dneska hlavný architekt upustil z toho a je tam naplánovaná, ale mala byť pozdĺžne a malo to začínať na Ladovni a malo to končiť až v Košútoch a mala tam byť obchvat, ktorý pomôže mestu. My nemôžeme niečo vybudovať a teraz ľudia v meste, no my vás nezaujímame, tak máte to tam zapchaté, robte si, čo chcete. Proste musíme to riešiť takto a musíme ozaj časovým horizontom 5-10 rokov rozmýšľať, ako, čo sa nám stane, keď táto investícia príde. A dneska, alebo v decembri nám prešiel nejaký územný plán, kde v podstate od tej cesty na Sklabiňu ten obchvat by mal ísť iba po Brantner, lebo boli nejaké petície na Ladovni a boli nejaké petície v Košútoch. Ja to všetko beriem, že tí ľudia, nikto by nechcel mať cestu pred svojim panelákom. Ja som z Tomčian a ja som tiež nebojkotoval tento obchvat, ktorý momentálne povolený v tomto úseku okolo Tomčana. Mám tam obyvateľa, pýtal sa Martel, ale ty tu bývaš a my tu ideme mať obchvat alebo niečo také. A sem to snažím vysvetliť, že my to musíme mať. Nevravím, že tu na pôjde diaľnica alebo obchvat. A samozrejme, ale proste musíme a chceme sa rozvíjať a chceme nejaké služby poskytovať a tých ľudí chceme, aby tu na bolo. Tak proste ten komfort prísť domov, výjsť domov, proste nemôžeme tu na urobiť Bratislavu, že budeme hodinu a pol v zápchách, ako to je pre nás priorita. Takže tá doprava je veľmi kľúčová. A či už je to ako investície, že budú vznikať pri diaľnici, ktorá je už čiastočne vybudovaná medzi Sučanmi, že keď proste keď niekde je dobrá infraštruktúra a dobrá doprava, tak proste tam prídu investori, čo sa týka aj zamestnanosti pre obyvateľov, tak takisto musíme riešiť aj dopravu, čo sa týka bývania pre obyvateľov. Takže je to pre nás dôležité. Takže ozaj, tí ľudia nám niekedy komplikujú tú situáciu, my chceme počúvať, ale nemôžeme brať niekedy ohľad a to, aby sa na mňa nehnevali na jednu bytovku, dve bytovky, proste musia chápať, že tu žijeme v tom Martine ako jedna celá rodina, nie, že čo zabuchnem dvere ma nezaujíma, takže ozaj je veľa vecí, ktoré my vyhodnocujeme pri týchto investíciách, ale aby som sa vrátil, to Bilbao je takisto veľmi dôležité a ja by som zase chcel veľmi rád, má sa rekonštruovať cesta do Tomčian. Má sa vymeniať celý koberec a Slovenská správa cez nás o tom, aspoň mňa o tom informovala, že takéto niečo bude tým, že momentálne som na okresnom úrade a túto požiadavku som mal a ja som hneď urobil aktivity, že by som bol veľmi rád a ja som už túto aktivitu na začiatku, keď som kandidoval, som deklaroval, že by som bol rád, aby pokračovala cyklotrasa alebo chodník, aby ľudia nielen, teraz poviem, že mňa nezaujíma len čisto Ladoven, Tomčany, ale aj z centra, mamičky alebo niekto bezpečne dokázali ísť na prechádzku, aby sme nemali to, že ľudia sú iba v tom centre a nemajú kde výjsť bezpečne. Takže ja by som bol veľmi rád popri tejto investícii, že sa tam bude meniť celý koberec, či by sa nedalo popri tom združiť investíciu a už rozšíriť tú cestu. Je to tam ozaj nebezpečné a tie ľudia chcú ísť sa prejsť, keď je pekné počasie, keď je sobota, nedeľa. Takže to je taký plán, ktorý by som bol. A je to aj potenciálne pre ten rozvoj, ak bude to Bilbao, alebo budeme sa tam ďalej rozširovať, aby ozaj tí ľudia mohli ísť aj do prírody. Aby sme ich nenechávali len čisto medzi tými panelákmi. Určite aj tieto športoviská sú dôležité, ale aby mohli sa ísť prejsť a nie každý len potrebuje k tomu nejaké náčinie alebo niečo také, ale aj prechádzka aktívna. Takže toto by bolo tiež veľmi pozitívne, keby sa nám to podarilo urobiť a zokruhovať prípadne. A moja predstava, že sme to raz zokruhovali a končilo by to pri penzióne u pána Kalnického a sa to celé pri tom priestore alebo pri tém, alebo Medokýši, alebo niekde, alebo že tí ľudia sa, že to bude celý okruh, že vyjdem si a prejdem si a či to bude na bicykli, na kolobežkách, na korčuliach alebo pešo, to už je absolútne jedno. Možno, že potenciálne v zime aj na bežkách, ale ozaj by som bol rád, aby sme tým ľuďom dali možnosť aktívne a to nevravíme, my sa tu bavíme len o mladých, tu sa bavíme aj o senioroch. Je dôležité mladých, ako my musíme si vybudovať spoločnosť, ktorá tu na je a ktorou sa nebudeme hábiť, že sme niečo vychovali, ale my musíme tú aktivitu dokázať urobiť aj pre tých seniorov. Proste ich, pre nich prechádzky sú veľmi dôležité a prechádzať sa medzi panelákmi alebo medzi nejakými
obchodnými domami nie je to, čo by malo byť. A preto si myslím, že aby sa ľudia bezpečne vedeli z mesta dostať tak, aby išli na prechádzku a boli v prírode, mali a boli aktívni. Nesmieme zabúdať ani na tých seniorov. Takže ozaj, tá práca, zoberieme si nejakú vec, jednu špecifickú, ale má to veľa náväzností a tá doprava je veľmi dôležitá. Ak tu má prísť či Bilbao, či nejaký investor iný, alebo či to majú byť naše peniaze mestské použité správne, musí tam byť proste, človek musí sa tam komfortne dostať, zaparkovať, odísť. A nemôžeme, vravím, ako, že teraz, tak toto nás sa netýka, to sa nás netýka. Ako, takže tá doprava je veľmi dôležitá a tie investície, ja budem veľmi rád, keď budeme pokračovať, ale kľudne poďme ďalej. A neviem, že tých tém na diskusiu je strašne veľa, ale my bohužiaľ musíme dať priestor aj vašim kolegom. Takže vám pekne ďakujem za váš čas, za vaše názory a za informácie, ktoré ste nám poskytli. Ďakujem veľmi pekne. A vám, milí diváci, za už za chvíľku prihovorí moja kolegyňa. Tak ako už povedala kolegyňa, my pokračujeme v diskutovaní s poslancami za mestskú časť Ľadovenia Hodníky Tomčany. A hneď na úvod, milí diváci, by som chcela ospravedlniť teda poslankyňu pani doktorku Tatianu Červeňovú, ktorá sa žiaľ pre pracovné povinnosti dnešnej diskusie zúčastniť nemohla, a ospravedlňuje sa aj viceprimátor Imrich Žigo, ktorý rovnako patrí do tejto mestskej časti a veľmi chcel prísť, ale žiaľ nachádzame sa v období, akom sa nachádzame, a viceprimátora skolila chrípka, takže naozaj obidvaja sa ospravedlňujú a preto my tu budeme na rozdiel od predchádzajúcej témy trošku v skromnejšej zostave, ale myslím si, že o nič naši diváci neprídu a som veľmi rada, že teda môžem medzi nami privítať pani poslankyňu Marínu Galovú. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. A rovnako aj pána poslanca Martina Lechana. Ďakujem pekne, dobrý deň. Takže som veľmi rada, že ani chrípka, ani pracovné povinnosti vám nezabránili a prišli ste a že teda aj vy ozrejmite obyvateľom hlavne vašej mestskej časti, ako sa žije momentálne na Ľadovni, rovnako aj v Jahodníkoch a v Tomčanoch. Takže hneď na úvod poďme teda povedať, rok 2016 je už síce za nami, ale pripomeňme ešte raz, aký bol. Čo sa vám podarilo, čo sa vám žiaľ nepodarilo, pretože všetci vieme, že nútená správa pretrvávala, alebo teda respektíve v lani začala, čiže zrejme sa to u vás podpísalo takisto. Tak nútená správa sa podpísala, to asi pocítili všetci, že predsa len aj v rámci tej mestskej časti nebolo toho vykonané toľko, ako možno po minulé roky. Pre mňa rok 2016 bol v znamení zmiena doplnkov k územnému plánu. Tam to bolo také intenzívne rokovania aj s útvarom hlavného architekta, aj vo vzťahu k občanom. Riešili sme tam východný obchvat veľmi intenzívne, či už prostredníctvom petícií, jednotlivých rokovaní, aj s útvarom hlavného architekta, aj na mestských zastupiteľstvách či mestských radách. Takisto v rámci zmien a doplnkov sme s občanmi reagovali na plánovanú výstavbu bytového domu na ulici Janka Krála. Tam bola taktiež spisovaná petícia, taktiež sme komunikovala, alebo teda ja som konkrétne komunikovala vo vzťahu k občanom a nejakým spôsobom sme sa snažili priniesť na útvar hlavného architekta taký ten pohľad tých obyvateľov z ulice Janka Krála, ako to vnímajú, že by tam mala byť zastavaná nová výstavba a že v podstate s tým územím nejak im, alebo že oni necítia to tak, že by to tam vlastne malo byť. Takže pre mňa tento rok bol v podstate, poviem to tak, že taký trošičku boj s útvarom hlavného architekta, ale nakoniec ja si myslím, že celkom to dopadlo k spokojnosti. Toho času vlastne ideme čakať na spracovanie nového územného plánu alebo pri zadaní spracovania nového územného plánu. Už by mal ten východný obchvat byť riešený v iných trasách, akých je teraz pôvodne navrhnutý, čo my sme brali ako nejaký kompromis, nejaké kompromisné riešenie. Samozrejme, že by sme boli radi, keby boli ešte navrhnuté ďalšie alternatívy, ako by mohol ísť. Uznesenie, ktoré sme my vlastne prijali v roku 2016, tak riešilo nejaké alternatívne riešenie, vypustenie napojenia MFPIC medzi MFPIC a Nadi Hejnej a zase medzi Tomčanmi, respektíve Severnou a Košuty 1, Košuty 2, že tadiaľ by vlastne východný obchvat neprechádzal, lebo poviem to tak, ako je, táto téma bola dotýkajúca sa nielen mestskej časti Ľadovne, ale intenzívne zasahovala aj do Košut 1, Košut 2. Mhm. Takže z mojej strany, rok 2016, tak. O vás je naozaj veľmi známe, že vlani ste sa doslova bili teda za túto problematiku. A čo teší teda, čo sa stalo v minulom roku, pána Lechana? Tak
teší, ťažko povedať, teší táto situácia, ktorá na meste asi neteší nikoho vzhľadom na to, že táto situácia prišla hneď po zimných mesiacoch, kedy sme už čakali, že sa nám podarí spraviť nejaké akcie s prichádzajúcou jarou, tak žiaľ určité rozpracované veci od parkovísk, detských ihrísk a rôznych vecí, ktoré spomínali kolegovia, tie sa nám žiaľ nepodarilo. Čo sa nám podarilo, tak ako každý rok stretnú sa s občanmi aj mimo zastupiteľstva, okrem toho, že výbory mestskej časti sú vždycky otvorené a môžu sa nahlásiť občania, predsedovia bytových spoločenstiev a tak ďalej, tak spravili sme dve verejné schôdze. Z toho jedna bola v Tomčanoch, kde sa stretávame pravidelne s občanmi. Tam sa riešilo, možno že ako kolegovci spomínali, práve chodník od amfiteátra napríklad do Tomčian, ktorý nás trápi, ktorý by sme chceli spraviť možno že aj s nejakou cyklotrasou. Sme možno jediná časť, kde sa nachádza aj letisko, aj kúpalisko, aj nemocnica, aj množstvo vecí, ktoré využíva dá sa povedať celý Martin. A preto v minulosti sme spravili niektoré akcie, či už je to napríklad chodník na kúpalisko smerom na Bystričku, aj keď ten ešte nie je v 100% stave, nakoľko požadovali sme tam ešte náhradnú výstavbu, respektíve úpravu okolo tých stromov. Čiže, ak som spomenul, na tých verejných schôdzach s občanmi sme prešli ich požiadavky, ktoré boli naozaj rôznorodé. To, čo sa dalo spraviť v rámci nejakej bežnej údržby, ako je nejaké prerezanie stromov, alebo osadenie nejakej lavičky, alebo oprava nejakého koša, to sa nám podarilo. Z takých tých v úvodzovkách väčších vecí podarilo sa nám spraviť práce, ktoré už boli, dá sa povedať, nakontrahované ešte pred nútenou správou. A to konkrétne potiahli sme vlastne chodník na ľadovni 3 k Tesku popri potoku. Tam samozrejme máme v pláne je aj projekt na jeho osvetlenie, aj keď samozrejme to môže byť teraz vyzerať ako taká okrajová vec, ale myslíme na rôzne drobnosti v tej mestskej časti. A taktiež sa nám podarilo zrekonštruovať kus chodníka zhruba 300 metrov od Martinskej nemocnice smerom k obchodnej akadémii, nakoľko tieto práce na liaté asfalty a tak ďalej už boli nakontrahované. No a pomedzi toto bola samozrejme práca prípravy od detských ihrísk cez rokovanie s investormi Lidlu a veci, ktoré spomínali kolegovci. Čiže snažili sme sa v rámci možnosti výzvu stretí, aspoň v tých dielčích veciach. Žiaľ, na nejaké väčšie projekty nebol priestor. O tom chodníku v Tomčanoch sme ale veľmi nerozprávali teda v predchádzajúcej téme, tak možno skúsme povedať, v akej fáze sa to nachádza momentálne? Momentálne sa tento chodník nachádza vo fáze možno že prípravy projektu. Zisťovali sme majetkové pomery, zisťovali sme možnosti eurofondov. Áno, je to predsa len čas, kde sú ľudia zvyknutí vybehnúť za to mesto, hej, či už smerom na spomínané letisko, do prírody, nielen Martinčania, ale aj dočasní Martinčania, ako sú študenti, Nóri, Islandania. Vydáme ich tam a tento chodník tam dlhú dobu chýba a tá bezpečnosť ľudí je ohrozená. Ale samozrejme, okrem tých vecí, ako sú majetkovoprávne záležitosti, tak je to, opäť to všetko stojí a padá aktuálne na finančných prostriedkoch. Je to, ak sa môžeme vrátiť k tomu chodníku, k Tomčian, tak dali sme si to ako prioritu našej mestskej časti. To znamená, že sme sa dohodli ako všetci poslanci za výbor mestskej časti Ľadovenia chodníky Tomčany, že toto prioritne chceme riešiť a ten chodník hneď ako náhle budú uvoľnené finančné prostriedky z podnútenej správy, tak sa budeme snažiť pripraviť veci tak, aby mohlo dôjsť k realizácii tohto projektu, že je to teda dôležité. Ja ešte, ak by som sa možno vrátila k tej verejnej schôdzi v Tomčanoch, tak z tej verejnej schôdzi v Tomčanoch s občanmi vyplynula ešte jedna zásadná vec, a to pomenovanie ulic v Tomčanoch. To znamená, že už máme nové ulice v rámci Tomčian, je zjednodušená doprava napríklad v prípade sanitiek, keď boli výjazdy, tak bol problém, že nevedeli sa dostať na určené miesto, alebo nevedeli popísať občania, že ku ktorému vlastne domu má napríklad sa dostaviť, či už hasiči, či sanitky. Takže toto bolo odstranené.
občianske preukazy sú vymenené, firmy sú prepísané v obchodných registroch, takže v podstate to je taká tiež zásadná zmena pre mestskú časť Tomčany, ktorá vlastne nastala po minulé roky. A keď sme hovorili o tých verejných občianskych schôdzach, kde sa teda môžu zúčastniť aj samotní občania, spomenuli sme aj mestské zastupiteľstvo, kde rovnako môžu prísť, pokiaľ majú záujem, ale veľmi to nevyužívajú. A teda zaujíma ma, ako je to vo vašej mestskej časti. Majú ľudia záujem a chodia teda so svojimi podnetmi? Na výbore mestskej časti sa občania pravidelne zúčastňujú, takže my máme dobrú skúsenosť. Ja mám dobrú skúsenosť aj tak, že občania napriamo oslovujú, či už telefonické kontakty naše sú zverejnené aj prostredníctvom sociálnych sietí alebo aj na mail. Takže aj keď takto kontaktujú, tak nie je problém to predniesť na výbore mestskej časti a nemusia prísť osobne, predsa len už vieme veľa vecí odkomunikovať elektronicky, už sme predsa len v 21. storočí, takže kľudne ďalej môže takáto spolupráca pokračovať. Áno, je pravda, že ľudia sú zvyknutí oslovať, ako sa hovorí, napriamo, častokrát nejaký občan osloví jedného z nás, ten si tú agendu osvojí a rieši ju samozrejme s podporou a so spoluprácou s ostatnými kolegami. Na tie verejné schôdze chodia prevažne tí istí ľudia, čiže ten záujem, ako hovorila kolegyňa, nie je až taký, aj keď sa to snažíme naštandardne spropagovať cez rôzne médiá, kanály, že nikto nemôže povedať. Myslím, že aj vaša televízia vždycky vyjde v ústrety a občanov informuje, ale skôr je to o tom, že buď to nás kontaktujú teda občania jednotlivci so svojím problémom a buď sa teraz s nimi osobne stretneme alebo prídu na ten výbor mestskej časti, respektíve čo je častokrát výhodnejšie, krátšie a častokrát aj racionálnejšie, keď nás osloví povedzme nejaký konkrétny predseda spoločenstva vlastníkov bytov, ktorý vlastne predniesie dané požiadavky, lebo povedzme sú z takých tých základných požiadaviek, je dajme tomu, chceme mať za barakom lavičku. Na takéto veci už treba napríklad 50% súhlas spoločenstva vlastníkov bytov, lebo v minulosti sa nám stávalo, nikomu nevyhoviete naraz všetkým a stávalo sa to, že dajme tomu po osadení lavičky alebo po zrealizovaní nejakej akcie alebo ihriska prišli práve negatívne veci a ľuďom vadí to, že sa tam deti hrajú, kričia a ja neviem čo počas bieleho dňa. Čiže práve takéto citlivé veci riešime s predsedami SVB alebo či je to dajme tomu možno nejaké orezávanie stromov, aj keď tam sme malí páni alebo výrubanie, samozrejme tam ten proces, ale volajú nás aj k takýmto veciam, ale aj k týmto veciam teda potrebujeme súhlas ľudí, aby sme boli teda aj my uzrozumení, že to tak naozaj chcú. S predchádzajúcimi poslancami sa Zuzka rozprávala predovšetkým o zrejme najhorúcejšej téme momentálne, ktorá je teda na ľadovni a to je výstavba obchodného domu Lidl. Neviem, či sa k tomu chcete vyjadriť aj vy, dám vám priestor určite, aby sme to teda neopomenuli, ako sa na to pozeráte, alebo teda respektíve, či je to aj vaša priorita, alebo by sme prešli na niečo iné. Neviem, ako vyzerala tá diskusia pred nami, priznám sa, ale verím, že intenzívne ste sa venovali hlavne tej dopravnej situácii. To je asi alfa omega celého vlastne toho projektu a na tom to stojí a padá. Tak pre nás je dôležité, aby tá dopravná situácia bola vyriešená, aby tam nevznikol kolaps. Snažíme sa vyriešiť napojenie z Jahodník. To je taký neurologický už bod Jahodničanov, že ťažko sa dostávali na smer Turčianske Teplice a teraz to vyzerá, že práve pri tej realizácii Lidla by mohol byť urobený prejazd tak, že konečne vlastne by sa mohli dostať do Turčianskych Teplíc, ale to si myslím, že celé už spomínané bolo. Pre nás, možno ako poslancov tejto mestskej časti, je dôležité, že aby tá obslužnosť pre tých občanov bola. My vieme, že ten Lidl, oni chcú, že teraz momentálne je tá situácia komplikovanejšia v našej mestskej časti, že nie je to kde si nakúpiť, že sú tí ľudia limitovaní a že taký obchodný reťazec, ako je Lidl, je tam žiadaný a bude prínosom. Teda aspoň ja si tak myslím. Áno, myslím si tiež, že bude prínosom od začiatku, keď nás teda oslovili prvýkrát, tento proces trvá možno rok a pol. Záležalo nám na viacerých veciach. Prvé, preseknúť ten uzol dlhé roky nevyriešený. Mnohí si pamätáte ešte kolegu Ľuda Letricha, ktorý sa o to zasadzoval. Boli tam rôzne dielčie problémy, práve o ten prejazd a výjazd z
z Jahodník na Teplice. Treba si uvedomiť pri tej dopravnej situácii, je to predsa len vstup do mesta z Banskej Bystrice, čiže mal by vyzerať, určite by tam pomohol aj nejaký malý kruhový objazd a tak ďalej. Čiže pozreli sme sa na tú situáciu komplexne a od toho, že naše požiadavky boli, aby v súčasnej dobe už Lidl možno, že vyzeral trošku inak, trošku modernejšie, ako sú existujúce dva v Martine, tak prioritou bola dopravná situácia vzhľadom na polikliniku, ktorá sa tam nachádza, vzhľadom na prechod na Bystričku, vzhľadom na úzke uličky a všetko okolo. Chceme, aby teda ostalo aj niečo, alebo aby sa spravil aj kus roboty. Opäť je to v našej mestskej časti, je to príjazd do mesta, bude to slúžiť pre obyvateľov, teda predpokladám, že nielen našej mestskej časti. V blízkosti je zdravotné stredisko, Jahodnícka pošta, čiže určite oceňujeme takúto občiansku vybavenosť, avšak dopravná situácia, taktiež aj statická, čo sa týka parkovania, možnosti parkovania občanov v čase uzatvorenia prevádzky, podobne ako to funguje na Tomášikovej ulici. Čiže toto boli také naše priority okolo Lidla. Čiže zanechať aj nejaký teda vizuálny efekt z toho, ale aj prakticky ten vstup do mesta a výstup vyriešiť. Uh-huh. Ďalšou témou, ktorou sa zaoberali teda poslanci pred vami, bola dopravná situácia pri Priore. Boli to detské dopravné ihriska a viem, že to je aj vaša srdcovka. Aj detské dopravné ihriska, aj iné. Áno, teraz intenzívne komunikujeme aj s občanmi na Puškinovej ulici. Tam by tam nemalo byť, alebo taký zámer, alebo taká myšlienka bola, že by tam nemalo vzniknúť len nejaké detské ihrisko, ale malo by dojsť k revitalizácii celého toho územia ako celku. A tak bol daný aj na útvar hlavného architekta, alebo bola daná požiadavka, aby pripravili nejaký projekt, ktorý by riešil komplexne celú tú časť, lebo sú to výškové panelové domy, je tam veľmi veľa detí, veľmi veľa obyvateľov, chcelo by to nejaké komplexnejšie riešenie ako iba pár prvkov s nejakými detskými ihriskami. Pán viceprimátor Žigo posielal nejaké nápady z Nemecka, ktoré videl. Ja sa priznám, že sme pofotili zase niečo v Barcelone, čo by mohlo ísť dohromady, ako zdalo sa to ako nenákladné riešenie so zachovaním celej zelene, dokonca ešte aj v rámci tej prírodné prvky boli zachovávané v rámci tej revitalizácie tých území. Takže ja som veľmi zvedavá, ako sa útvar hlavného architekta popasuje aj s tými myšlienkami, ktoré sme im dali. Lehota by tam mala byť na predloženie projektu niekedy marec, apríl. Mm-hmm. Tak ja dúfam, že po predložení projektu bude možné začať realizáciu hneď po skončení nútenej správy, že by sme obstarali a začali skúsiť vlastne revitalizáciu celého, komplexne celého toho prostredia v rámci Puškinovej ulice, čo by bolo skvelé. Presne tak, čo sa týka ľadovne, tak okrem Puškinovej ulice, ako spomenula kolegyňa, je tam taktiež v pláne, myslím, že je to ulica Mazurová medzi Jahodnickým cintorínom, kde takáto potreba ihrisk je. Niečo sa nám, či už toto, alebo predošlo volebné obdobie, vybudovať podarilo. Opäť sme sa stretávali s občanmi a búcha tam lopta a deti kričia, čiže je to, človek sa snaží a pár jedincov to niekedy vie znechutiť. Čo sa týka tejto témy, detí, detských ihrísk, máme úzku spoluprácu so školami a škôlkami v našej mestskej časti, nakoľko každý z mestskej časti je niekde v rade školy a intenzívne za tie roky komunikujeme, či už s riaditeľmi týchto inštitúcií a naozaj častokrát prispejeme, či finančne na nejaký dobrý projekt, či ihriska, knižnice pre deti, alebo čokoľvek. Snažíme sa školy, škôlky v našej mestskej časti v rámci možností podporovať a byť pri nich aj v tejto situácii. Veľký problém každej mestskej časti je parkovanie, parkoviska. Túto tému sme nepreberali. Ja predpokladám, že rovnako sa s tým trápite aj vy, ako poslanci každej jednej mestskej časti. Trápime sa. Niektoré lokality sú naozaj už predimenzované, že je veľký problém zaparkovať, najmä po nejakej 5. 6. hodine, že tí ľudia musia naozaj, napríklad niektorí parkujú pri Tesku na tom veľkom parkovisku, berú to trošku ako ostavné parkovisko a potom chodia domov. Ja tu mám aj projekt od útvaru hlavného architekta. Momentálne sa teraz plánuje výstavba alebo teda zväčšenie parkoviska pri Heliose.
Dostali sme návrh dvoch variant. Jedno bolo vlastne menšie a potom vlastne zväčšené parkovanie. Vybrali sme, myslím, že to bude 9 alebo až 12 parkovacích miest. 12 parkovacích miest, o ktoré by mali vlastne pribudnúť na Michailiho ulici. Takže tento projekt by sa mal realizovať ešte teraz. Len tam si tam samozrejme treba ale uvedomiť, aby neboli občania prekvapení, prečo možno pred ich panelákom a práve pri súkromnom zdravotnom stredisku. Je to preto, že tento projekt my síce schváľujeme, ale investor je tam súkromný. Čiže máme aj my nejaké požiadavky jednak od občanov, jednak útvar hlavného architekta v minulosti vypracoval štúdiu, ktorá rieši statickú dopravu, nie len tú, okrem parkovania rieši aj umiestnenie smetných košov na separovaný zber, aby teda tá statická doprava a to prostredie bolo nejakým spôsobom vyriešené, čiže nejaká takáto základná štúdia je. Taktiež môjim želaním, prianím by bolo, keby aj existujúce parkovacie miesta boli označené vodorovným dopravným značením, to znamená častokrát, poviem príklad, je parkovisko pre 10 aut, ale parkuje ich tam len 9, možno práve preto, že nemajú nejaké to určité vodítko, čiže toľko, čo sa týka dopravy statickej. No a taktiež čo by sme chceli, aby bolo určitým štandardom, či už pre imobilných občanov, alebo pre mamičky s deťmi, tak sú to práve bezbariérové ukončenia chodníkov a ciest. Podarilo sa nám vlastne tohto roku zrealizovať aspoň určitú časť na ulici Sklabinskej, a to boli práve tie vysoké obrubníky na starej ľadovni, ktoré sa ešte opäť z nakontrahovanej zákazky podarilo v tomto čase urobiť, ale určite, že by sme boli radi, aby aj tá naša časť bola bezbariérová. Je to sídlisko, kde býva kopec mladých rodín, de facto druhá generácia tých našich rodičov, nazvem, ktorí tam začali na ľadovni bývať. A keďže aj tá občianská vybavenosť, možno okrem pošty, o ktorú sme v minulosti x-krát bojovali, ale toto žiaľ nie je v našej kompetencii, tak máme tam náskok do prírody, je tam občianská vybavenosť naozaj kompletná. To sídlisko, dovolím si povedať, že je jedno z najkrajších. Je tam kopec zelenie, podarilo sa nám tam pred 2 rokmi dotiahnuť vianočnú výzdobu, povedzme, a ďalšie iné veci. Takže aj napríklad takýto detail, ktorý by mal byť štandardom, ako bezbariérová úprava chodníkov, určite z takých tých komplexnejších vecí budeme aj za toto bojovať a presadzovať. A vy vo vašej mestskej časti sa môžete píšiť teda jahodnickými hajmi. Naozaj veľmi obľúbená časť, oddychová zóna Medokýž. A my sme sa ešte predtým, ako sa zapli kamery, rozprávali aj o tom, že predtým bolo povedané, že Lanové centrum sa bude zrejme rušiť alebo presúvať možno niekam inak. Vy by ste možno, že k tomu vedeli povedať, aby sme možno, že trošku potešili tých občanov, že oni neprídu. Áno, čo sa týka Lanového parku a celej tejto oddychovej zóny Medokýž, jahodnické háje, je to jedna z našich priorít, nazvime to v oblasti nejakého cestovného ruchu alebo nejakej nadstavby pre občanov. V minulosti sa podarilo spraviť a upraviť okolie prameňa Medokýž, osadenie nejakých prvkov detského ihriska, ohnísk. Každý rok sa stretávame na tomto mieste v jahodnických hájoch dvakrát do roka na jarnej a jesenej očiste, ktorá už je tradíciou, kde nás navštevujú ľudia z väz rybárov, brigádnici, pomocníci, tí čo pracovať chcú. V podstate tam prebieha aj náhradná výsadba. Nerobíme len očistý, ešte ale aj náhradnú. Tak úsmevne si hovoríme, že sadíme stromy v trase východného obchvatu. Tam ešte, kým sa dostanem k tomu Lanovému parku, vlastne tá zóna pri Medokýši, nazvime to, potrebuje tam ešte vychytať rôzne muchy, práve možno napríklad bezbariérový vstup pre kočíky, pre rodi s deťmi, ak si pamätáte, sú tam jedny ostré schody, ktoré žiaľ toto nesplňajú. No a keď budeme pokračovať ďalej, tak Lanový park, ktorý sa nachádzal pri parkovisku, ktoré patrí Múzeu slovenskej dediny, žiaľ tento porast, ako aj pomerne veľkú časť Medokýša a jahodnických hájov, napadol lykožrút, čiže nebolo možné ďalej prevádzkovať tento park na tomto
mieste, avšak človek, ktorý sa tomu venuje, má vypracovaný projekt a na jar by mal stať tento lanový park, nazvime to na holej lúke, na kolo, ktoré budú zabetonované, bude a čo je také možno potešujúce, tak bude rozšírený nielen o ďalšie prekážky, ale nájdu si tu svoje aj ľudia, ktorí možno, že nechcú len loziť, ale chcú si zahrať nejaké netradičné spoločenské hry, alebo ten priestor tam bude. Našťastie sa našiel takýto súkromný podnikateľ, lebo nie je všetko len v rukách mesta. My sme poskytli samozrejme všetku súčinnosť a myslím si, že ľudia si toto miesto obľúbili, čiže pomedzi bežecké trate a bežkárske trate a múzeum slovenskej dediny ako také samotné a prechádzky hodnotíme teda pozitívne, že máme ďalšiu atrakciu, nazvime to v našej mestskej časti, kde aj ľudia z okolitých miest, školské výlety, ruka v ruke. Je to dobrá služba. Aby sa možno občania neľakali, keď budú chodiť teraz na Medokýš alebo cez na Medokýš, tak ten výrub už začal. Mm-hmm. Tam už čas horičky tých jahodnických hajov padla a bude sa pokračovať vo výrube. Oni, ak sa aj teraz prejsť v týchto týždňoch, tak budú vidieť, ako moc sú napadnuté tie stromy. My sme sa tam boli teda včera prejsť, a ja som sa na to chcela pozrieť, že akým spôsobom to vyzerá. Naozaj tie stromy, vlastne ten stred ich je úplne vyhnitý. Takže tam bola reálna hrozba toho, že jednak, že sa to bude rozširovať a jednak, že nám to začne, že nám to padne. Takže bohužiaľ, tam nebola iná možnosť, nebolo možné zachrániť túto zeleň a určite bude prebiehať náhradná výsadba, takže nemusia sa báť, jahodnické háje tam prídu. Ano, ale nie je to predpríprava na žiadny developerský projekt, teda pevne verím, že nie a že naozaj tá zeleň sa tam vráti. A že jahodnické háje zostanú jahodnické háje. To zostanú, to určite. Zostanú, aj keď naozaj, ako hovorila kolegynka, ľudia možno zostanú naozaj prekvapení, lebo boli sme vizuálne zvyknutí na nejaký pohľad, postupne už tam nejaké horičky na ľavej strane, ako keby odchádzali alebo boli rúbané. Myslím si, že toto je možno, že téma pre urbára, možno nejaký taký námet na nejakú takú samostatnú reportáž pre vás, lebo môžu byť ľudia naozaj prekvapení, že dosť veľká časť pôjde, aj keď všetci, ktorí chodíme do týchto končín, tak vidíme paralelne tú novú výstavbu, ale to samozrejme ešte asi pár Výsadbu. Výsadbu. Chvála Bohu, výstavbu ešte nie. Ani výsadbu, ale výstavbu, áno. Takže výsadbu vidíme, ale zrejme v tej ďalšej téme nejakej bude priestor. Áno, čítate mi myšlienky, pretože určite je to námet pre našu televíziu. A rozprávate veľmi zaujímavo, rozprávate naozaj aj pozitívne informácie. Mne teraz neostáva nič iné, iba veriť, že naozaj, alebo teda respektíve nám všetkým, že tá nútená správa už naozaj skončí a že sa začne realizovať všetko, čo si želáte. A teda, aby ste boli spokojní vy, ale teda hlavne občania, aby naozaj mohli byť hrdí na svojich poslancov. Pretože pozerám, že čas nás neuveriteľne tlačí a my sme už dnešnú tému teda vyčerpali, čiže ja veľmi pekne ďakujem za to ešte raz, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a naozaj vám prajem, aby ste teda mohli čím skôr realizovať všetky tieto plány, ktoré máte, aby naozaj sa v tých jahodníkoch, v Tomčanoch a na ľadovni dobre žilo. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne. Majte sa krásne a vám, milí diváci, rovnako ďakujeme za to, že ste nás sledovali a tešíme sa na vás pri niektorej z ďalších aktuálnych tém priamo z nášho štúdia. Dovidenia.